Vítajte na inštalačnom videu pre elektrický invalidný vozík E-Road 5004. Najprv vybalte všetko vybavenie z krabice spolu s invalidným vozíkom. Súčasťou balenia invalidného vozíka je príručka, nabíjačka, uťahovacia alebo opravná súprava a batéria. Pripevnite joystick k držiaku a zdvihnite operadlo. Potom pripevnite opierky nôh. Vankúšiky pripevnite suchým zipsom ku konštrukcii invalidného vozíka. Invalidný vozík je vybavený ručnou brzdou. Kolesá musia byť pripevnené k zadnej časti invalidného vozíka, aby sa zabránilo jeho prevráteniu. Teraz pripojte batériu k vozíku pomocou červeného konektora. Červené páčky na motoroch slúžia na prepínanie medzi elektrickým a manuálnym režimom. Pre elektrický režim použite symbol zamknuté, pre manuálny režim použite symbol odomknuté. Nabíjanie vozíka je jednoduché, môžete ho nabíjať priamo na vozíku, alebo môžete nabíjať iba batériu mimo vozíka. Invalidný vozík je teraz pripravený na použitie. Môžete ho používať aj v manuálnom režime. Vo videu si môžete pozrieť postup rozkladania invalidného vozíka.